Ako sa žije v Dánsku, čas cestovanie po diaľnici. V tomto videu si ukážeme skúsenosti s tým, ako sa prepravuje po diaľniciach, ako sa tam cestuje, akí sú tam šoféri a na čo si dať pozor. Poďme teda na to. V Dánsku sme strávili mesiac 07/24 a prešli sme vlastne ostrov cez Oden s týmto mostom, Kodaň až vlastne po vrch na sever. A potom sme sa vlastne vrátili naspäť cez Odans a išli sme cez Aarhus až po Aalborg. Všetko je tam spojené s diaľnicami a teraz poďme sa pozrieť na skúsenosti. Prvá vec, ak prejdete z Nemecka do Dánska, tak úplne sa zmení diaľnica. Z krásnej super diaľnice, ktorá je vlastne v Nemecku, prejdete na diaľnice, ktoré sú rovnako zaplatané ako vlastne u nás. Je tam 130, sú to úplne štandard ako u nás. To znamená, že ak by ste čakali nejaké super špičkové diaľnice, určite nie. Druhá vec, neplatia sa poplatky, teda žiadna diaľničná známka, žiadne mýto za diaľnice, ale pozor, platí sa za niektoré mosty. A jeden z tých mostov, za ktorých sa platí, je vlastne tento most, kde sa prechádza vlastne z tejto časti ostrovčeka na časť ostrova, kde je vlastne Kodaň. A tento most, netuším ako sa vyslovuje, ale keď si pozriete, že koľko stojí vlastne mýto, tak stojí 275 ich korún, čo je v prepočte nejakých 37 eur, to znamená, že jedna cesta týmto mostom stojí 37 eur a pokiaľ idete tam a naspäť, tak zaplatíte tým pádom okolo 72-74 eur, čo je v pohode, sú tam normálne terminály, cez ktoré ide cesta veľmi rýchlo. Takže to je jedna vec, to znamená, že neplatíte za diaľnice, diaľnicou je spojená je väčšina Dánska a vlastne platíte len za tento most a myslím, že ďalšie jeden alebo dva mosty, cez ktoré sme ale my nešli, takže my sme platili za tento jeden most. Dobre, to je jedna vec. Ďalšia vec, Dáni nevedia jazdiť, to znamená, že situácia na diaľniciach v Dánsku je absolútne strašná. Je tam 130, okolo miest a výjazdov je 110 alebo 90 a bežne sa stáva to, že Dáni po nás trúbili, naschvál nás blokovali a v ľavom pruhu išli 80-90 sústavne XY kilometrov, súvislá kolóna. Nie kvôli tomu, že by tam sa niečo stalo, ale kvôli tomu proste, že oni chceli. A sprava ich predbiehali kamióny a iné autá 130. A to znamená, že veľakrát sa nám naskytla situácia, že my sme nemali čas a chuť ísť 90 v ľavom pruhu na 130. To znamená, že sme obiehali sprava. A vtedy sa stávalo to, že s veľkou radosťou nás Dáni pritlačili, zablokovali, vytrúbili, keď sme my zrýchli, oni zrýchli, aby nás vyblokovali, keď sme spomalili, aby sme sa zaradili za nich, oni spomalili, aby nás zablokovali. To znamená, že boli veľmi bezohľadní, nevedeli vôbec jazdiť, že absolútne. Boli tam síce drahé, nové autá, ktoré určite nemali maximálku 90-80, ale proste oni na 130 išli 80-90, 100, maximálne 110 a blokovali ľavý pruh. Z pravého pruhu ich predbiehali kamióny a rôzne autá a keď ich chcel niekto predbehnúť, napríklad ako my, tak veľa aut nie na jednom mieste, ale v podstate na každom úseku nás chcel niekto vyblokovať, vytlačiť, správali sa veľmi arogantne a veľmi nebezpečne. Xkrát po nás trúbili, blikali po nás, niečo nám asi aj ukazovali z auta a vlastne nevedia jazdiť. Absolútne podielnici nevedeli jazdiť a tá situácia bola úplne, úplne strašná. Takže boli to veľmi arogantní vodiči, ktorí naschvál blokovali iné auta. Neviem, či kvôli tomu, že sme mali slovenskú značku, ale bolo to veľmi nepríjemné, veľmi strašné a tá situácia v Nemecku bola úplne iná, kde všetci vedeli jazdiť úplne perfektne, vedeli, na čo sú pruhy. V Dánsku to tí vodiči nevedeli. A neviem, čím to je, ale bolo to proste katastrofálny zážitok na dánskych diaľniciach. Toto je jedna z vecí, ktorá sa mi naozaj že veľmi, veľmi nepáčila a spôsobovala veľa stresu a veľa aj situácií, ktoré boli nebezpečné, lebo v ľavom pruhu ísť 80-90, tak to je dosť nebezpečné a ešte naschvál blokovať, zrýchľovať, spomaľovať a vyblokovať vlastne nás ako iné auto, tak to bolo akože veľmi, veľmi nebezpečné. Taktiež nič im nehovorilo prednosť sprava, to znamená, že keď sme sa na tomto moste zaraďovali, tak bežne nám proste vletel do cesty, nedal nám prednosť len kvôli tomu, lebo si myslel, že my ho pustíme.
Takže toto bola ďalšia negatívna skúsenosť s diaľnicami. Inak sú diaľnice absolútne štandardné ako u nás. Nič extra, akurát, že sú zadarmo, takže to je super. Ale ten stres a tá situácia na ich diaľniciach je strašná, lebo Dáni proste nevedia používať tie diaľnice, nevedia používať ľavý pruh. A čo je samozrejme nebezpečné a ešte naschvál vás blokujú a snažia sa vám obmedziť ako keby že tú premávku, keď chcete nejako prebehnúť sprava, čo samozrejme nie je podľa cestnej premávky, ale už naozaj niekedy tu bola ako prekážka na ceste. Dobre, to bolo všetko k diaľniciam a k cestovaniu na diaľnici a k ďalším veciam ohľadom Dánska a života v Dánsku sa dostaneme v ďalších videách, takže dajte like, dajte odber a vidíme sa pri, počujeme sa pri ďalšom videu.